si myslel, že to je to. No, môže byť, že nemá fotku pod zavesené, že to nie je na tlačivá. Na tlačivá. No, ale to nie je, že samozrejme, že... Veď toto tu je návrh zmeny rozpočtu. Veď to musí byť príloha aj návrh zmeny rozpočtu. Z ktorej položky to chcete dávať? Tam sa navýšilo, áno. Tam sa zvýšilo položke. Dotácie nie sú rozdelené. Ja, nie sú všetko. A to len z tej, čo boli. Tam vznikla, tam nie je z tej rezervy. Komisia neprerozdelila. Nie, nechali rezervu práve na také. Lebo to som tu ako niečo sprehol, že... Nie, som nebol na komisii, že... Takže tam je to z toho. Ale aj tak nechom záber zmeniť rozpočtu a presne definovať, že z tejto sumy presunieme na túto... Oni tam ako keby, vieš, povedzme pri originálnych kompetenciách, ak sa tvorí, tak tam tie peniaze sú. Ja, ale my to máme v rozpočtu, že orov, toľko, kruciál a toľko. Keď prečítam tú vetu, že v zmysle zákona číslo 2/2005, hej, o dotácie z rozpočtu, tak takto v priebehu roka to nemôže byť v zmysle toho zákona. To je nejaká výnimka, ale fakt v zmysle zákona musí sa v priebehu roka žiadať do toho októbra, a na nový rok sa to schvaľujú tie dotácie. Či bol niekto cestovaný alebo chorý, to tam zákon nehovorí. Proste to mali vopred dať, nečakať na 15. október, už mohli dať skôr. A toto už môže byť na nový rok. Ale... No, je to na nás. Ale my môžeme, kedykoľvek. Môžeme dávať rozpočet. Pozrite sa, máte to pre sebou. Tie rezervy, z tejto pôžky, ale vieš, berieme, že my dáme, ktorá presne stane zoberieme, dáme, tak to sa ešte zvýšime, aj môžeme aj môžeme aj môžeme. Rozpočujem ho takým. Problém z pôžky dotácie. No, to je problém, myslím. Keď už, takže by to bolo jasné z ktorej pôžky. Pôžky dotácie. Dobre, takže môžem dať vás hlasovať, kto je za. Ďakujem, zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďalší bod je Blanko Zmenka, Zberný dvor. Bude taký dobrý. Takže súčasťou zmluvy o nenávratnom finančnom príspevku je aj zabezpečenie nejakého ručenia. Tým, že vlastne ten projekt má určitú hodnotu, tak tá inovačná Slovenská agentúra životného prostredia, sprostredkovateľský orgán ministerstva životného prostredia, žiada od nás, aby sme garantovali tú hodnotu toho projektu. Sú dve formy. Prvá forma je zabezpečenie majetkom, to znamená, že by sme nejakým spôsobom založili budovu, nejakú, ktorú vlastníme, alebo nejaký pozemok. A druhá forma je Bianko Zmenka. My sme oznámili, že si vyberieme Bianko Zmenka, že asi nemá zmysel zakladať nejaký majetok. Jedná sa najmä o vec, že ak by dochádzalo k nejakému krateniu finančných prostriedkov, alebo teda, že by projekt bol nejako nerealizovateľný, alebo čo si by nastalo také, že by sme museli peniaze vrátiť. Toto tu je vec, ktorá sa schvaľuje v súčasnosti už ku všetkým eurofondom úplne. To znamená, že ako náhle by nám vyšiel, neviem, teraz zateplenie obecného úradu, tak znova by sme museli schvaľovať nejakú formu zabezpečenia. V minulosti, neviem, či ktorí podnikatelia boli prijímateľmi eurofondov, tak podnikateľov to bol štandard, že zakladali, myslím, že budovy, hej, väčšinou teda. To, čo vlastnili. Čiže návrh uznesenia by znel asi tak, že obecné zastupiteľstvo schvaľuje vystavenie blanko zmenky v prospech Slovenskej agentúry životného prostredia ako sprostredkovateľského orgánu pre operačný program kvalita životného prostredia pre projekt, názov projektu zabezpečenie triedeného zberu komunálnych odpadov v Lendaku, kód ITMS 2014+, je NFP, to je vlastne ten kód 3100010B466, a spolnomocňuje starostu obce Lendak Pavla Hudačeka na podpis predmetnej blanko zmenky. Takže tak, a možno len, že by som ešte podal informáciu, nemusí byť, nemusí byť presná suma, pretože momentálne ešte prebiehajú aj verejné obstarávania stále. To som chcel vlastne povedať, že aby som vás poinformoval o tom, že v akom štádiu je ten zberný dvor,
tak boli už aj riadiacím orgánom schválené dve verejné obstarávania na informovanosť a publicitu. To je také maličké, kde sú vlastne len nejaký informačný leták, sa bude robiť nejaké informačné video. A potom je tam väčšie obstarávanie na techniku za 151 tisíc eur. To obsahuje traktor, vlečku, nosič kontajnerov, samotné kontajnery. Čiže tieto dve verejné obstarávania, štiepkovač ešte tam je. No. A to som myslím, že už aj v minulosti čítal, že čo je toho súčasťou. Čiže tieto dve verejné obstarávania boli akceptované a sú schválené. Stále prebieha verejné obstarávanie na stavebné práce, pretože tam došlo k námietke jednej firmy, ktorá nakoniec ani ponuku nepredložila, ale stále je to, teda, alebo teda zobral celú dokumentáciu na kontrolu Úrad pre verejné obstarávanie, čo na druhej strane môže byť aj dobré, lebo však nech to skontrolujú a máme teda relatívne vyššiu istotu. Ten ale prerušil konanie z dôvodu, že si chce dať vypracovať, alebo teda už si dal vypracovať znalecký posudok na tú námietku. Teraz som ešte počas zastupiteľstva pozeral, že teda ešte stále ten znalecký posudok, tam sú aktualizované námietky, tak stále ten znalecký posudok nebol vyhotovený. Potom, ako vyhotovia znalecký posudok, tak nám oznámia, či verejné obstarávanie môže pokračovať ďalej. Ak môže pokračovať ďalej, tak sme relatívne už v dobrom procese, pretože to obdobie do vyhodnotenia súťaže už nie je nejako náročné. A potom môže nastať tá druhá situácia, že povie, že súťaž musíme zrušiť. Aj to je jedna z možností. Čo ale nejako neohrozuje projekt, pretože my sme sa zaviazali, že začneme realizovať aktivity, ak sa nemýlim, 3 mesiace od podpisu zmluvy, čo je do konca mája. Tým, že my máme schválené dve verejné obstarávania, to je napríklad na tú techniku, tak začiatie aktivít sa myslí napríklad nákup techniky. Hej. Čiže ak vystavíme objednávku na zakúpenie techniky, začali sme aktivity a tým pádom aktivity prebiehajú. Terminovo je to v poriadku, takisto môže nastať ešte situácia, že to verejné obstarávanie, ak by teda zrušili, tak musíme začať reálne nové. Je možnosť taká, že požiadame o zmenu harmonogramu projektu, čo stále v tomto štádiu ešte je veľmi reálne, že by sme posunuli termíny. Je to náročnejší proces, lebo treba urobiť dodatok k zmluve o NFP a tak ďalej, zdôvodniť to nejak objektívne. Ale nie je to nejako. Môže to chvíľku trvať, pretože momentálne prebieha aj niekoľko kontrol na Úrade pre verejné obstarávanie práve na zberné dvory, nie len na takú, ale na celom Slovensku, takisto Slovenská agentúra životného prostredia má nejaké kontroly, ktoré tam prebiehajú, čo teda tiež mám také sprostredkované informácie. Takže asi toľko k tomu zbernému dvoru. Čiže najhoršia verzia je, že budeme opakovať verejné obstarávanie na praxi. To je ten najhorší akože scenár, ktorý ale stále ešte nie je že potvrdený. Dobre, relatívne príbor dvoch týždňov. Vieme to aj zdôvodniť tým, že sa ukáže, že vlastne toto bolo na kontrole a čakalo sa na posudzovanie a teraz vidíme, aký bude Teraz bol tu jeden výsledok verejného obstarávania práve na zbernom dvore, veľmi podobný projekt, ale tam zrušili verejné obstarávanie, ale tam bola iná námietka. Ja som si myslel, že to je taká veľmi podobná námietka, ale nie, bola to iná. Takže ďakujem vám, prednosta. Trošičku ste to aj rozšírili, že máte aj informáciu teda o tom zbernom dvore. Takže ku tej blankozmienke. Je to vlastne, je to ich podmienka, no. A nejaké bližšie podmienky tam nie sú, že kedy si oni uplatnia tú zmienku, v akých prípadoch a koľko budeme musieť vrácať, splácať, aj keď už sa preinvestuje, či celú sumu, či len zvyšok, alebo jaký zastav môže byť najhorší prípad, že povedzme, tak nakoniec to nebude fungovať, teoreticky budú chcieť tú zmenku uplatniť,
ale my už peniaze nebudeme mať, a teraz budú chcieť celý bariť. Jaká je zmluva o tom? Všetký eurofondov môže dojsť k takej veci, že... Korekcia. U nejakej korekcii. Asi by to ani tu neviem, či bola nejaká korekcia, v minulosti nebola. Nie. Ale mali sme korekciu, keď pamätáte, čo ste boli tu predchádzajúce pri kanalizácii, keď som bol v Bratislave, chceli 10%. Po pol hodine či po hodine chceli 5%, potom 3%, a som povedal, že proste jednoducho nie. Ja som tu informoval a neviem, či si ešte aj ty nepovedal, že veď nič ešte neurobili, a neviem, ale ja vám dopredu hovorím, že čo je. A vlastne oni mali nejaké otázky, my sme museli argumentovať, no a vyargumentovali sme to tak, že nebola žiadna korekcia, ale korekcie, veľmi veľa korekcií, jednoducho neviem, či to bola neschopnosť argumentácie, alebo ozaj tam boli nejaké pochybenia, ale jedným časom, teraz, že by som nestrelil SAPA, neviem, či Zlaté Moravce, či ktoré mesto, ja som s prednostom až toho mestského úradu rozprával, lebo oni mali na každý projekt mali korekcie. A oni si nejakí naši právnici slovenskí, ktorí boli aj v Rakúsku, tak oni, dal mi on na nich kontakt. A oni, že ich budú zastupovať, že to pôjde až na súd. No ale chvála Bohu, nič nebolo treba. A teraz ku tej odpovedi, nie je to tam konkretizované, ale poviem tak. Prejde verejné obstarávanie, oni odsúhlasili verejné obstarávanie. To znamená, že keď prejde aj toto, keď by našli nejakú chybu pri samotnej už realizácii, môžu urobiť, ale to urobia korekciu. A oni chcú mať garanciu v tej bankozmenke, že potom nie, že povie, lebo obce čo? Taká menšia obec sa postaví kanál a z čoho ich zoberieš tie peniaze? Čo? Niečo, lebo nebude svietiť, nebude nič, ani starosta tam nebude. A jednoducho, toto je také, že oni majú garanciu, lebo totiž to aj Európska únia, zase štát, tiež robí korekcie. Tiež pri tých fondoch, keď niečo nie je. To znamená, že tam musí nejaké peniaze tiež vrácať. Takže tam určite nepôjde o celú čiastku, ale nevie sa ani o akú čiastku. Dúfajme o žiadnu. Oni nás najprv, ak by došlo k takej situácii, musia vyzvať na zaplatenie. Áno. Ak my nezaplatíme, tak to je až tedy prichádza. Čiže nie je zrkadlená rizika, je to ako... Nie, ja vám ešte poviem jednu zaujímavú vec, tiež nie som ani právnik, ani mám informáciu od právnika, ktorý sa na tom zasmial, keď som mu sa opýtal na rizika blankozmenky, lebo tiež ako chcel som k tomu pristúpiť, tak že by som zodpovedne, tak mi povedal, že blankozmenka sa v roku 2015 stala nejakým podporným stanoviskom pre súd, ale neuplatniteľnou ako keby, že vlastne blankozmenka kedysi to fungovalo tak, nikdy som s tým nemal žiadnu skúsenosť. My sme ale že jednoducho prišiel exekútor, pre exekútora bola blanko zmenka normálne platobným rozkazom. Exekútor prišiel na základe toho, mohol sa veď majetok, alebo ja neviem čo, hej. Dnes exekútor toto údajne urobiť nemôže, čiže blanko zmenka není pre neho nejakým rozhodnutím. Prima banka... Stratila ako keby svoju nejakú vážnosť. Prima banka, keď úver dáva, tak oni nechcú ísť do budov alebo do niečoho. Keď sme školku prvú stavali, no tak tam takisto sme mali schválenú tú bankozmenku. Takže obširnejší komentár k tomu. Lebo zmenky majú svoju vážnosť. Hovoríme, že na súde, že by to malo. Že tam musí, to, preto som sa pýtal, keď tam bude presná suma, podmienky a tak ďalej, tak to je doslova platobný rozkaz, hej. Ale ako pokiaľ toto nie je definované, tak... Nie, ja som hovoril ešte súd tomu právnikovi Slovenského životného prostredia, že niekto bude nejaké uznesenie. Takže žiadne, že nejaký súhlas. No tak nejaký súhlas. No tým plene by viac pýtlo. Tak, že by to akože... No jednoducho takto poviem, že... Je to podmienka, To znamená, že chceme, alebo nechceme. Ak nechceme, dali nám ešte voľbu, že si môžeme vybrať z dvoch typov. Zabezpečíme normálne alebo zmenku. To je jasné, ale... Dobre, takže môžem ukončiť diskusiu, môžem dať hlasovať. Kto je za? Ďakujem, zdržal sa niekto, je niekto proti. Dobre, program som vyčerpal, ale ešte vás chcem informovať, bo sme sa bavili o územnom pláne. Ja som si myslel, že som si to poznačil, som si to nepoznačil. Boli sme úspešní pri podávaní žiadosti o dotáciu na územný plán. Máme schválenú dotáciu v výške 18 000... 336 eur. To znamená, že tých 20 000, ktoré máme v rozpočte, môžeme na junovom zastupiteľstve... No nemám ešte zmluvu podpísanú, ale
Myslím si, že do inového zastupiteľstva bude, že presunieme na jasné komunikácie. Samozrejme, treba spolufinancovanie. No, to je, my sme máme 20 tisíc a oni nám schválili 18 300 na náš mikro. 20, nechám. 20 je len okrúhla. Mám pocit, že 80-20 je 20% spolu. 20, a nie v tom je 20. Dobre, z mojej strany všetko. Ďakujem veľmi pekne za účasť. Dajme ešte príjemný zbytok dňa.